Takže toto video bude z takého trošku inšieho súdka. Nebude to príbeh, nebude to nič, čo by ja nejako súviselo s creepypasta žánrom. Jedná sa o blahoželanie k narodeninám môjho ocina a mojej kamarátky. Tak teda začnem s ocinom. Oci, prajem ti veľa šťastia, zdravia, nech sa ti darí, nech sa ti splní všetko, po čom túžiš a nech ti motorka ešte dlho slúži. Tak, to by bolo v podstate pre ocina všetko. A teraz kamarátka. Nika, k tvojim narodeninám ti prajem veľa šťastia, zdravia, trochu sa opakujem, ale nevadí. Ďalej ti prajem, aby si sa na strednej škole cítila dobre, aby si našla dobrých kamarátov a aby si neľutovala žiadne zo svojich rozhodnutí, ktoré kedykoľvek spravíš. Tak, to by bolo asi tak všetko, čo som chcel dneska povedať. A bude ešte jedno video, v ktorom budem gratulovať, ale to bude až o 2 dni. Teda vlastne o jeden deň. Dobre, takže vám všetkým ďakujem, že ste si toto video pozreli a hlavne ďakujem oslávencom, ktorým ešte raz gratulujem a zo srdca prajem len to najlepšie.